V súčasnosti sa veľmi intenzívne presadzuje v rastových modeloch princíp procesného modelovania. To znamená, tie empirické alebo štatistické odvodené vzťahy sa trošku potláčajú do úzadia a vyzdvihujú sa vzťahy, ktoré vychádzajú z kauzálnych súvislostí, to znamená z toho, ako ten strom naozaj produkuje. A to vychádza z ekofyziologických súvislostí. Sú to veľmi moderné a veľmi, by som povedal, mladé modely a rastový simulátor Sybilla smeruje už aj ku komponentom, ktoré tieto veci z ekofyziológie riešia vo forme downscale. A možno, aby ste z týchto kurzov mali prehľad aj o tom, ako funguje takáto skupina modelov, tak som na dnešný deň pripravil prednášku, ktorá sa dotýka metód procesného modelovania lesných ekosystémov. Slajdy budem mať v angličtine, pretože je možno veľmi dobré absorbovať aj tú terminológiu z angličtiny, pretože ak sa budete s týmito modelmi stretávať, tak budete sa stretávať určite len v anglickom jazyku, pretože ani v krajinách Vyšegrádskej štvorky nie sú nejako veľmi rozvinuté. Samozrejme budem hovoriť po slovensky, takže nebude problém týmto veciam rozumieť. No, takže začneme asi nejakou tou históriou, alebo ako skrsla myšlienka vôbec, aby takéto nejaké modely začali fungovať. Tak bola to dlhá cesta a tá cesta začala, pozrite sa ako dávno, už Jozef Priestley, keď robil pokusy, tak urobil takýto pokus, ktorý sa nám môže dneska zdať trošku surový, ale v tej dobe to bolo bežné. Zatvoril myš do nejakej nepriepustnej banky, hej, a nechal ju tam. No a myš počase skolabovala. A potom ho napadlo, že vloží do tej banky kvetinač s kvetom a nechá tam aj tú myš. A zrazu zistil, že myš v pohode prežíva. No a to bola taká prvá myšlienka, že pravdepodobne asi rastliny produkujú niečo, čo potrebuje tá myš na svoje prežitie. A to bol prvý nápad, alebo prvá myšlienka, ktorá potom spustila ten celý proces, keď sa vlastne objavil vôbec kyslík a objavil sa aj oxid uhličitý a zistilo sa, že vlastne rastliny produkujú kyslík a zároveň spotrebujú oxid uhličitý a že existuje nejaká fotosyntéza. No a v súčasnosti to vyzerá tak, že už máme veľmi komplexnú schému, ktoré komponenty môžu obsahovať takéto rastové modely. Samozrejme dotýkajú sa všetkých zložiek toho životného prostredia, v ktorých sa ten ekosystém vyskytuje, a to je pôda, ktorá vlastne je zdrojom vody pre rastlinu a zdrojom živín. Je to prostredie rastliny samotné a hlavne komponenty tej rastliny a procesy, ktoré v tej rastline prebiehajú, ako je napríklad asimilácia vo forme fotosyntézy, disimilácia vo forme respirácie, samotná alokácia, ktorá ukladá tie produkty do jednotlivých komponentov rastliny a podobne. No a napokon klimatické prostredie alebo atmosféra, pretože práve z tohto prostredia rastlina získava tie dve najdôležitejšie zložky, a to je slnečné žiarenie a oxid uhličitý, ktoré vlastne sa podieľajú na procese fotosyntézy. No, takéto modely, o ktorých si teraz vlastne dnes budeme hovoriť, majú jednu nevýhodu oproti empirickým modelom. Ak si spomínate, rastový simulátor Sybilla pre svoje fungovanie požadoval relatívne jednoduché vstupy. Aj keď boli zložitejšie oproti rastovým tabuľkám, ale boli relatívne jednoduché. Pokiaľ ide o klimatické a pôdne údaje, tak niektoré z modelov si vystačia s klasickou bonitou, ktorá takéto veci zastupuje, alebo tie podrobnejšie, ako bola Sybilla, vyžadujú nejaké sumárne klimatické charakteristiky za rok. Skúsme si niektoré z nich vymenovať, čo tam bolo. Spomínate si? Dĺžka vegetačného obdobia, áno.
Áno, čiže teplotná amplitúda, úhrn zrážok za vegetačné obdobie, priemerná teplota počas vegetačného obdobia. To sú všetko charakteristiky, ktoré sa dajú jednoduchým spôsobom alebo relatívne jednoduchým spôsobom vyhľadať, alebo sa dajú previazať na regionalizáciu klímy. No a tu je práve tá nevýhoda týchto modelov, že tieto modely pracujú s fotosyntézou a fotosyntéza pracuje určite na kratšom intervale ako 1 rok, pretože je priamo závislá od konkrétnych daných klimatických a pôdnych charakteristík, ktoré sú v danom okamihu v tom lesnom prostredí. To znamená, že musíme už pracovať s omnoho kratším časovým intervalom. Štandardne takéto moduly pracujú s hodinovým intervalom. Štandardne, to je ako veľmi štandardný interval. A už teraz nás napadne, aha, čo s tým? My potrebujeme pre takéto modely vedieť podrobné klimatické charakteristiky, ktoré sa vzťahujú napríklad na ten hodinový interval. No, ako sa takéto veci dajú získať? Prvá možnosť je meranie. Neviem, či ste si ako všimli alebo postrehli určite aj na vašej fakulte, na katedre, ktorá sa zaoberá bioklimatológiou, majú meteorologické staničky, ktoré sú permanentne umiestnené niekde v blízkosti porastových stien a permanentne merajú dôležité klimatické charakteristiky, teploty, zrážky, slnečné žiarenie, rýchlosť vetra, smer vetra a podobne. Toto sú všetko charakteristiky, ktoré rastový simulátor vo forme procesného modelu potrebuje. No samozrejme, toto nie je vždy možné. Je to aj nákladné, dokonca niekedy je to prepojené aj na webové stránky a na online zaznamenávanie údajov. Je to dosť nákladné a nemôžete mať predsa každý lesný porast takýmto spôsobom zachytený. Tak pripadajú do úvahy ďalšie modely a to sú numerické modely predikcie počasia, tzv. NWP modely. Vychádzajú z fyziky atmosféry, čiže modelujú celkovo fyziku atmosféry, ako sa vlastne presúvajú tie jednotlivé masy vzduchu a ako ovplyvňujú dané počasie. Vytvárajú horizontálny a vertikálny grid, čiže súbor nejakých kociek, tzv. voxlov, ktoré obaľujú prostredie zemegule a sú na seba takto nabalené. A na základe potom výberu určitej časti územia spodrobňujú tie dané charakteristiky na základe podrobnejšej fyziky atmosféry. Veľmi známy model, ktorý určite poznáte a stretávate sa s ním aj v predpovedi počasia, je Aladin. Tento model je dokonca centrála v Prahe, v Českej republike, takže určite máte k tomu modelu aj dosť blízko. No, ďalšia možnosť, ako tieto veci, toto vám predpovedá počasie alebo predpovedá klímu do budúcnosti, hej, model Aladin, alebo v kratších časových intervalov do budúcnosti. Pretože my potrebujeme pre rastový simulátor mať prognozu aj do budúcnosti. No ale potrebujeme mať aj tie dané konkrétne hodinové údaje a na to potom často naväzujú tzv. Generátory počasia, ktoré z týchto predikovaných dlhodobejších údajov alebo sérií dokážu potom vygenerovať údaje s hodinovým intervalom. Tu máte vymenovanú celú paletu rôznych modelov, ktoré v súčasnosti existujú a dokonca jeden z nich je váš český. Viete, ktorý? Tento Met and Roll. To vlastne vyvinuli ľudia od vás z Českej republiky, z Českého hydrometeorologického ústavu, Dubrovský, pán Dubrovský. No, takže toľko k klimatickým charakteristikám, ktoré potrebujeme na hodinovej úrovni v rámci takýchto modelov. Ďalšia dôležitá zložka, ktorá priamo vstupuje do fotosyntézy, je slnečné žiarenie. Takéto modely potrebujú modelovať slnečné žiarenie. Čiže to slnečné žiarenie musí byť takisto s tým hodinovým intervalom, aspoň hodinovým intervalom. Toto nie je až také komplikované. Prečo? Lebo vychádzame z klasickej astronómie, keď na základe zemepisnej šírky dĺžky, nadmorskej výšky expozícií, sklonu, horizontu, pohorí na danom území, oblačnosti, ktorá je modelovaná predchádzajúcou skupinou modelov, prípadne nejakým znečistením ovzdušia, ktoré sa tiež monitoruje alebo je známe pre určité územia, je veľmi jednoduché predpovedať v jednotlivých hodinách daného roka polohu Slnka na oblohe, kde sa momentálne Slnko na oblohe nachádza
a na základe stavu atmosféry a hlavne oblačnosti vieme predpovedať, aké je priame, difúzne a odrázené žiarenie v tomto prípade na voľnej ploche. Áno? Používajú sa modely klasických astronomických rovníc a modely fyziky atmosféry. Odprezentujeme si v druhej časti dnešného prednáškového bloku softverové riešenie, kde tieto veci fungujú. No samozrejme, toto je slnečné žiarenie na voľnej ploche. Ale všetci veľmi dobre viete, že v zápoji to funguje úplne ináč. V zápoji to funguje úplne ináč, pretože to žiarenie, ktoré je na voľnej ploche, sa v zápoji redukuje, pretože je tam množstvo prekážok, hlavne lístia, prípadne konárov vetiev, ktoré redukujú množstvo tohto žiarenia. Jednak priameho slnečného žiarenia, kde tá redukcia je asi najsilnejšia, ale aj samotného difúzneho žiarenia a takisto aj to odrázené reflexné žiarenie tam funguje trochu ináč. A preto tieto modely používajú určité redukcie slnečného žiarenia v porastovom zápoji. Veľmi často sa používa tzv. Lambert-Beerov zákon. Ten vlastne násobí to slnečné žiarenie na voľnej ploche, násobí exponenciálnou zložkou, do ktorej vstupuje predovšetkým index listovej plochy, to znamená, index listovej plochy vieme, čo je však. Ste tu niektorí aj z pestovania lesa, takže viete, o čo to je. Keby som to veľmi zjednodušene povedal, keby ste odtrhali všetky listy zo stromov a hodili ich na rovinu a boli by úplne tesne vedľa seba, bez medzier, tak koľko vrstiev by vytvorili, hej? To je index listovej plochy, povedané veľmi zjednodušenou formou. No a takisto tu vstupuje aj koeficient priepustnosti, tzv. Extinčný koeficient, pretože každý typ listia má iný tvar a inú priepustnosť. No, tento model môže fungovať buď ako jednotlivostromový, to znamená, že sa okolo každého stromu vytvorí nejaký kúžeľ, v ktorom sa sleduje tá priepustnosť tohto slnečného žiarenia na základe množstva korún, ktoré do tohto kúžeľa spadajú a celých častí tej biomasy koruny. To je príklad modelu od Freunda z 88. roku. Alebo ten model môže byť jednoduchší, všeobecnejší, tzv. Porastový prístup, keď sa vrstva korunová rozdelí na jednotlivé časti a každá časť má popísanú vlastnú listovú plochu. Aká veľká je listová plocha v hornej štvrtine, v druhej, tretej, štvrtej napríklad, alebo v iných častiach. Potom sa jednoduchým spôsobom urobia zhora kumulatívne súčty tej listovej plochy, to znamená, keď prídeme úplne na spodok, tak dostaneme celkovú listovú plochu toho zápoja. Tým pádom dokážeme vykresliť v profile lesného porastu body tej kumulácie, urobiť nejaký polinóm a v hociakej vrstve toho lesného porastu vieme odčítať index listovej plochy a ten index listovej plochy môže potom vstupovať do tejto rovničky. Je to určité nejaká homogenizácia, zjednotenie tej vrstvy, pretože určite v reálnom poraste je to ináč tu ako tu, ale ak sú to modely všeobecnejšie alebo modely typu Big Leaf, o ktorých sme na začiatku týchto kurzov hovorili, tak vystačí asi s takýmto prístupom. No, ďalší problém pri modelovaní slnečného žiarenia je následovný. Každá drevina, každý druh dreviny má inú morfológiu koruny, iné typy asimilačných orgánov, a to nehovorím len o ihličnatých a listnatých drevinách, ale v rámci napríklad listnatých drevín sa odlišujú, a to napríklad orientáciou listov. Niektoré majú prevažne horizontálnu štruktúru listovej plochy, iné napríklad majú sferickú, to znamená, že sa mení od listu k listu a zachytáva všetky smery. Niektoré napríklad majú vertikálnu, napríklad taká vrba alebo bréza veľmi často púšťa listy vertikálnym spôsobom. Určite to bude iná prekážka, takéto listenie pre slnečné žiarenie, keď je umiestnené listie takto, alebo takto, alebo takto. Tu napríklad by tá prekážka, ak slnko ide zhora, by bola najmenšia. Tu je najväčšia a tu je taká priemerná. Áno. Preto vlastne Campbell odvodil tzv. Leaf Angle Distribution, ktorý hovorí, aké je rozmiestnenie listov v jednotlivých uhloch
ktoré sa dá popísať takou frekvenčnou funkciou, že na osi x máte jednotlivé uhly olistenia a na osi y máte početnosť listov, ktoré obsahujú daný uhol a dá sa to vyjadriť aj nejakou priemernou charakteristikou, nejakým koeficientom lat. A na základe toho koeficientu lat a momentálnej pozície Slnka na oblohe, to je to Z, to je zenitový uhol, dokážeme dopočítať extinčný koeficient, ten koeficient priepustnosti, ktorý sme spomínali tu, tak ho dokážeme dopočítať aktuálne k danému časovému okamihu, keď je to Slnko na oblohe v danej polohe a samozrejme k danej morfológii koruny stromu. Takže to je ďalšia vec, ktorá pribudla v tomto modelovaní. Tu máte zobrazený ten princíp toho lát. Je to väčšinou taký elipsoid, ktorý hovorí, aký je pomer medzi vertikálnym umiestnením listu a horizontálnym umiestnením listu. Ak je 1 k 1, tak je to sferické rozmiestnenie listov, tak ako je to povedané tu. No a potom prichádza tá najzložitejšia časť toho modelu, a to je jedno, či ide o stromový model alebo porastový, ale častejšie sa dotýka stromového modelu, keď zohľadňujeme tú situáciu na úrovni jednotlivých stromov a tej konkrétnej situácie, a to je priepustnosť slnečných lúčov korunou stromov alebo konkrétnou štruktúrou lesného porastu. Používa sa tzv. Ray tracing model. Čiže je to niečo ako trasovanie slnečných lúčov alebo trasovanie lúčov všeobecne. V danom bode, ku ktorému sledujeme veľkosť slnečného žiarenia, to môže byť na pôdnom profile, alebo to môže byť v hociakom bode toho stromu, či na kmeni alebo v korune, tak v danom bode sa zoberie a púšťa sa slnečný lúč. Ten slnečný lúč sa púšťa tak, že zachytí celú hornú hemisféru. Čiže ide sa od zenitového uhla v nejakom kroku smerom vlastne k horizontu a ide sa od severu v nejakom kroku cez celú škálu toho azimutu až naspäť po sever. Ten krok sa mení v nejakom cykle, 1 stupeň, 2 stupne, 5 stupňov a púšťajú sa slnečné lúče v tomto smere. A na tých slnečných lúčoch sa sleduje veľkosť prekážky. Ten slnečný lúč môže prechádzať napríklad kmeňom stromu. Ak prechádza kmeňom stromu, tak veľkosť prekážky, aj keď je malá, tak má veľkú váhu, pretože neprejde nič. Ak prechádza korunou, tak ide o transparentnú prekážku, tak sa napríklad používa redukcia cez index listovej plochy, cez Lambert-Beerov zákon. Hej. Ak prechádza terénom, pretože ten lúč môže byť aj na svahu a prechádza terénom, opäť ide o nepriepustnú prekážku. No a takýmto spôsobom, tu máte príklad, sa modeluje horná hemisféra slnečného žiarenia. Podobá sa to na zariadenie, ktoré sa používa pri kalibrácii Lambert-Beerovho zákona a neviem, či vy na pestovaní lesa máte toto zariadenie. Je to zariadenie Wind Canopy na meranie horného zápoja. No, tak to je presne toto zariadenie, ktoré sa používa aj pri kalibrácii Lambert-Beerovho zákona a ktoré odvodzuje aj listovú plochu a odvodzuje aj extinčný koeficient, alebo je možné použiť zariadenie, kde sa opticky merá slnečné žiarenie. Ale teraz sústreďme pozornosť na toto zariadenie, pretože tento model Ray Tracing nerobí nič iné, len simuluje ten systém Wind Canopy. Čiže vám urobí ako keby snímku hornej hemisféry. Tu máte príklad pre buk a smrek, je vyprodukovaný z rastového simulátora Sibylla v rôznych výškach. Toto je na báze koruny, čiže na začiatku koruny, toto je na prechode medzi osvetlenou a zatienenou časťou koruny a toto je na vrchu koruny. A tu je to takisto, hej, pre smrek. A vidíte, ako smerom od vrchu toho kmeňa stúpa podiel prekážok kmeňov aj listov a tým pádom klesá podiel difúzneho žiarenia. Takýmto spôsobom, keď do toho vložíme aj polohu Slnka na oblohe, tak vieme, či v tej danej hodine má priame slnečné žiarenie, ten daný lesný porast, lebo to vieme podľa polohy, respektíve z charakteru celej hemisféry vieme určiť tú difúznu zložku žiarenia. No, ďalšia súčasť týchto modelov, ktorá je veľmi náročná, veľmi komplikovaná. Áno. Na tom obrázku znamená to teda, že bílá barva je... Voľná plocha. Obloha. Prechádza svetlo. Až na zem, ako.
až na zem. Áno. A tá tmavá farba, to sú vlastne koruny a kmene. To tam aj vidno, hej, že také čiary, hej, keď sa vrátime tu, tak toto je kmeň, hej, to vidno, hej, kmeň, toto. A toto svetlejšie, to je koruna a ona preto má rôzne odtiene, lebo je tam Lambert-Beerov zákon, hej, že aká hrubá je tá prekážka. Samozrejme, že pri vrchole koruny je to svetlejšie, ale ak ideme dovnútra koruny, to tmavne, hej, lebo prechádzame väčšou, hustejšou časťou. Hej. Čiže je to také napodobnenie tých hemisférických snímok. Oni sú aj dosť podobné, keď ich zoberiete, hej, akurát, že tam sú na úrovni listov a tu sa celá koruna nahrádza nejakým telesom. A preto je tam tá priepustnosť cez Lambert-Beerov zákon. Hej? Lebo pri listoch to nemusíme riešiť. Tam sa zoberie list a list vlastne nepriepustný a hotovo. No, prechádzame na ďalšiu súčasť týchto modelov a to je modelovanie pedotransferných funkcií. No, to je trošku problematické a náročné. Prečo? Tieto modely potrebujú pre fotosyntézu nielen slnečné žiarenie a oxid uhličitý, ale potrebujú aj vodu. Voda prichádza do rastliny akým spôsobom? Cez korene, transpiráciou, áno, z pôdy. Čiže my musíme vedieť, či v tom danom momente je vôbec tá voda dostupná. Jej množstvo nie je až také dôležité v tom danom momente, len či vôbec je. Lebo ten podiel tej vody na tej fotosyntéze nie je veľký, to je zlomok percenta, hej, v tej fotosyntéze, ale musí tam byť. Hej, musí jednak byť prístupná pre fotosyntézu a hlavne musí byť aj nosičom pre rôzne živiny, ktoré podporujú tie enzymy a hormóny, napríklad rubisko, hej, ktoré v procese fotosyntézy funguje a sa zapája. No a musí prebiehať, tým pádom musia byť otvorené prieduchy a musí prebiehať transpirácia. A na to musíme zistiť, či v tej danej fáze tá prístupná voda je. No ako by sa to dalo riešiť? No mali by sme vedieť, aká je volumetrická kapacita, vodná kapacita pôdy, čiže či v tom momente máme v tej pôde vodu. To musíme zistiť, áno? No a aby sme vlastne takéto veci mohli zistiť, musíme zistiť aj nejaké dôležité parametre pôdy, ktoré vychádzajú vlastne z fyziky pôdy. A medzi tie parametre patrí bod vednutia, poľná kapacita a saturovaná vodná kapacita. Keďže ste tu všetci buď lesníci alebo ekológovia, tak asi viete, o čom hovorím. Bod vednutia je ten stav vlhkosti v pôde, keď začína byť nedostatok vody pre rastlinu a začína vednúť. Preto sa to volá aj bod vednutia. My musíme túto hranicu, tento bod nejakým spôsobom odhadnúť. Poľná kapacita je vlastne tá kapacita, keď by ste, poviem to zase tak zjednodušene vulgárne, keď zoberiete kvetináč s pôdou, vyberiete teda z kvetináča a ponoríte do vedra s vodou a zdvihnete, tak to je to množstvo vody, ktoré sa v tom momente v tej pôde udrží. Hej. To je to maximum, ktoré vlastne je v tej pôde a je dostupné pre rastlinu, hej, tá horná hranica. Všetko nad je potom už voda, ktorá z toho pôdneho profilu nejakým spôsobom odteká, hej, ide preč. No a tá horná hranica je saturovaná vodná kapacita. Áno? Takže my musíme poznať tieto jednotlivé hranice tej kapacity, vodnej kapacity pôdy a na to musíme mať nejaké modely, ako to odhadnúť. Veľmi často sa to v procesných modeloch robí tak, že sa zisťuje zložka jednotlivých komponentov pôdy. Piesok, il, prach, štrk, alebo tie kamenité zložky a podiel organický alebo humus. Čiže my musíme vlastne poznať tieto zložky, buď ich poznáme priamo cez rozbory pôdy, alebo sa modelujú na základe materskej horniny a alebo pôdneho typu a alebo lesného typu, čiže vegetácie, ktorá sa tam nachádza. A z toho sa dajú tieto zložky odvodiť. A keď máme tieto zložky, tak existujú nejaké regresné rovnice, toto už je empirický model, tam väčšinou funguje to empiricky, kde dosadíte do tej regresnej rovnice tieto jednotlivé zložky a vypočíta vám tento model tieto pôdne hydrolimity. Hej, tu máte príklad pre rôzne typy pôdy, ja neviem, ilovitá a tak ďalej. A tu máte saturovanú vodnú kapacitu, poľnú kapacitu a bod vednutia. Hej, vyjadrený vlastne cez tú volumetrický obsah vody v pôde, čiže relatívne číslo od 0 po 1. Áno? Takže toto sú tzv. Pedotransferné funkcie. Existujú aj o mnoho komplikovanejšie modely, ktoré idú naozaj na fyziku tej pôdy a
ale to sú častokrát modely, ktoré skôr fungujú pre poľnohospodárov, kde tá situácia je jednoduchšia, kde tá pôda sa dá aj ľahšie sledovať a nie je taká komplikovaná, áno. Alebo pre nejaké iné modely, ktoré priamo nevyúsťujú do modelovania lesných porastov. Čiže v lesných porastoch je to väčšinou ten empirický model. No a potom prichádzame na ďalšiu zložku takýchto modelov. A to je modelovanie hydrologickej bilancie. Pretože vy nielenže potrebujete vedieť, aké sú tie hydrolimity pôdy, ale potrebujete vedieť, kde v rámci toho hydrolimitu sa s tou vodou nachádzate. Či ste medzi bodom vednutia a plnou kapacitou, to je fajn, vtedy je dostupná voda. Či ste pod bodom vednutia, alebo ste nad saturovanou kapacitou, hej? Teda medzi saturovanou kapacitou a plnou kapacitou, kedy tej vody je už naviac a už vlastne jej zbytočné ďalšie navyšovanie rastline nepomôže. Takže my musíme poznať ten stav tej konkrétnej vody v pôde a na to sa používa hydrologická bilancia. Keď sa modeluje tá volumetrický obsah vody v pôde v metroch kubických na meter kubický a modeluje sa to na základe všetkých komponentov, ktoré v tom cykle vodnom prebiehajú, a to je zrážky v milimetroch, intercepcia v korunách, to znamená zachytávanie zrážok v korunách stromov a tým pádom následný výpár, transpirácia stromov, evaporácia, ďalej bočný odtok pôdy v pôdnom profile, drenáž, podpovrchový odtok a samozrejme do toho vstupuje aj hĺbka pôdneho profilu. Hej? Musíte poznať aj hĺbku pôdneho profilu v milimetroch. Tieto veci sa napríklad riešia takouto rovničkou. Hore máte znázornenú túto rovnicu. Takže vidíte, ako to funguje. Ja myslím, že z bioklimatológie máte základné znalosti, kde tá hydrologická bilancia sa vyučovala, takže nemusím vysvetľovať, prečo tento vzorec funguje tak, ako funguje. No ale samozrejme dá sa tento vzorec nejakým spôsobom preverovať, kalibrovať. Napríklad sa robia rôzne merania vlhkosti pôdy cez rôzne meracie prístroje. To častokrát je aj na tých klimatických staničkách alebo v lesných porastoch založené a merá sa to priebežne. No, teraz o niektorých zložkách tejto hydrologickej bilancie, áno, pretože tie zložky sami o sebe nie sú jednoduché. No, prvou takou zložkou je intercepcia. Intercepcia je dosť komplikovaná záležitosť, ale veľmi často sa rieši na základe nejakého paušálneho percentického podielu na základe veľkosti listovej plochy. Čím väčšia listová plocha, tým bude aká intercepcia? Väčšia či menšia? Väčšia, áno, lebo je väčšia listová plocha, viac zrážok sa zachytí na povrchu listoch, čiže bude tá intercepcia väčšia. Preto sa používa vlastne vzorec, do ktorého vstupuje aktuálny index listovej plochy a potom je potenciálny index listovej plochy, ktoré dokáže zachytiť maximum vody. Nad neho už viac nezachytí, pretože tá voda potom už prepadáva cez koruny stromov. Áno? Alebo sa používa iný vzorček, ktorý to rieši podobným spôsobom, ale rieši to cez klasický Lambert-Beerov zákon. Čiže v tomto prípade index listovej plochy je prekážkou, je tam nejaký ten koeficient priepustnosti pre zrážky a takýmto istým spôsobom sa rieši intercepcia. No, ďalšia zložka tohto modelu je transpirácia a evaporácia. Aký je rozdiel medzi transpiráciou a evaporáciou? Trošku vás preskúšam. Transpirácia je fyziologický výpár cez prieduchy listov a evaporácia je fyzikálny z povrchu pôdy. Áno, intercepciu do toho nerátame, lebo intercepcia je zvlášť, ale najmä z povrchu pôdy alebo iných súčastí. No a my vlastne tieto veci musíme vedieť vymodelovať, aby sme vedeli, koľko vlastne z tej vody, ktorá padne na povrch pôdy, sa vypári a koľko z nej ide potom do pôdneho profilu. A takisto, koľko vody sa vypári prieduchmi listov, áno? Pretože to veľmi významne sa podieľa na tej bilancii vody. No väčšinou sa to rieši, skoro všetky tie modely to riešia cez Penman-Montisovú rovnicu,
úplne jednoduchú, no nie jednoduchú, ale základnú rovnicu fyzikálneho výparu. Tu ju vidíte, tu sú jednotlivé zložky, ja ich teraz nebudem rozoberať. Myslím, že táto rovnica sa preberá v bioklimatológii, nie som si istý, hej, ale určite je to základná fyzikálna rovnica, ktorá hovorí o výpare a tam sa potom dosadzuje, sa mení iba vodivosť tej vrstvy, z ktorej sa vyparuje. Bude to vodivosť povrchu pôdy, hej, a hraničnej vrstvy povrchu pôdy, alebo sa to nahrádza vodivosťou prieduchov, hej, z ktorej prebieha ten výpar, ale v podstate tá rovnica je veľmi, veľmi podobná. Samozrejme, pri transpirácii ešte platí jedna podmienka, pretože nás zohľadňuje len fyzikálne javy, nezohľadňuje množstvo dostupnej vody, tak platí podmienka, že platí iba nad bodom vednutia. Bo pod bod vednutia vlastne už rastliny netranspirujú, hej, takže tam to nefunguje. No, prichádzame teraz k ďalšej zložke týchto modelov. A to je modelovanie vodivosti prieduchov. Stomatal conductance. Prečo je vodivosť prieduchov taká dôležitá? A vôbec čo to je vodivosť prieduchov? Viete? Áno, presne. Koľko toho plynu prejde tými prieduchmi. Jednak cez deň je to vstup teda oxidu uhličitého, hej, a výstup kyslíka. A v noci je to opačne, hej. Ale tie prieduchy zohrávajú veľmi dôležitú úlohu. No a my toto musíme modelovať, lebo len vtedy prebieha asimilácia a transpirácia, keď sú otvorené prieduchy. A čím lepšie sú otvorené, tým je väčšia intenzita aj asimilácia, aj transpirácia. To sa musí modelovať. Samozrejme, máme na to možnosti, ako to merať. Existujú moderné prístroje, tzv. Listové porometre. Neviem, či ich na pestovaní lesa máte. Na húlke asi nie, lebo ani my ich na húlke nemáme. Ale na pestovaní lesa nemáte ich, hej. Možno fyziológovia ich požičiavate si, ale poznáte to, hej. Takže dá sa týmito listovými porometrami priamo merať, nakoľko sú otvorené prieduchy. A častokrát slúžili aj ako báza pre odvodnenie týchto modelov. A tu musím povedať, že modelovanie otvárania prieduchov nie je čiste procesný model, ale je to tak trochu empirický. Hej, čiže tam na základe merania toho priechodu preduchmi, napríklad tými porometrami, sa odvodzujú nejaké empirické súvislosti medzi charakteristikami, ktoré teoreticky by to otváranie prieduchov mali ovplyvňovať. Čo by to malo ovplyvňovať? Veľkosť fotosynteticky aktívneho žiarenia ovplyvňuje veľkosť, teda otváranie prieduchov. Ďalej teplota, ďalej vlhkosť vzduchu, hej. A ďalej je to ešte vodný potenciál listov, hej. To sú vlastne charakteristiky, ktoré ovplyvňujú tieto veličiny a prvý model je model Jarvisov, kde sa dosadí maximálna vodivosť prieduchov, ktorá je pre každú drevinu nejakým spôsobom meraná, odvodená týmito listovými porometrami pri tých optimálnych podmienkach. A potom sú tzv. Omega funkcie, ktoré to sú faktory od 0 po 1, ktoré redukujú, fungujú vlastne multiplikatívne, že sa vzájomne násobia a redukujú tú celkovú vodivosť prieduchov. Druhý model je model podľa Balla a Berryho, ktorý na to ide opačne. Ide na to tak, že keď viete asimilačné množstvo, hej, čiže tú intenzitu asimilácie, tak spätne regresne odvodíme vodivosť prieduchov. Samozrejme, pri modelovaní sa veľmi často používa Jarvisov model. Prečo? Lebo Ball and Berryho model potrebuje už výslednú asimiláciu. Potrebuje už to, čo má byť na konci toho modelovania. A väčšinou na konci toho modelovania je tá asimilácia, hej. Aj keď dá sa používať, používa sa potom tak, že funguje iteračne. Že sa dosadí nejaká hodnota, vypočíta sa k tomu asimilácia, porovná sa, ak to nesedí dosadená s tou výslednou, tak sa posúva o nejaký krok a dovtedy sa dosadzuje, keď sa pri daných podmienkach tieto asimilácie nestretnú. Alebo sa to rieši cez diferenciálne rovnice. Hej? Ale pri jednoduchších modeloch sa používa tento Jarvisov model, pretože do ňoho vstupujú priamo dané klimatické charakteristiky, ktoré sa dajú merať. A tu máte príklad, toto je výstup z rastového simulátora Sibylla, kde máte pre všetky tie vstupy funkciu, ako sa to mení. Hej? Toto je príklad pre jeden druh dreviny, myslím, že som vybral smrek. Hej? Toto je príklad pre smrek. Tu je tá premenná a tu je vodivosť prieduchov. To znamená, keď v danej hodine alebo v danej sekunde
je takáto intenzita slnečného žiarenia, tak vodivosť prieduchov, ten faktor je napríklad pri 200 ti vyjde 0,80, neviem koľko, hej. Keby si mal takéto žiarenie, tak 0,3. Toto platí pre teplotu, hej, že od teploty -5 sa začínajú pri smreku otvárať prieduchy, optimálne sú okolo 10 a potom pri 33 stupňoch sa začínajú zatvárať, hej. Takisto je aj pre vapor pressure deficit, to je, ako sa to prekladá, deficit tlaku vodných pár vo vzduši, hej. Čiže takisto je vlhkosť ovzdušia, tak takisto aj pre deficit tlaku vodných pár v kilopaskaloch a to isté platí aj pre vodný potenciál listu. No, potom prichádzame k ďalšej komponente takýchto modelov a to je energetická bilancia listu. Prečo musíme riešiť energetickú bilanciu listu? Tá smeruje, aby ste vedeli, o čom hovorím, k teplote listu. Prečo musíme riešiť teplotu listu? Čo myslíte? Kvôli fotosyntéze. Pretože fotosyntéza nielen nejaké zdroje potrebuje, a to je voda, oxid uhličitý a slnečné žiarenie, ale potrebuje aj nejaké podmienky. A jedna z základných podmienok je vhodná teplota. Nemôže byť veľmi chladno, nemôže byť veľmi teplo, musí byť vhodná teplota. Tá teplota samozrejme je ovplyvnená aj transpiráciou. Keby ste vystavili strom na slnečné žiarenie a neprebiehala by transpirácia, boli by zavreté prieduchy, tak listy sa spália, sú spálené, hej, keby bolo priame silné slnečné žiarenie. Práve to, že ten strom transpiruje, tak to je ako chladiaci systém v aute, hej, že ochladzuje tie dané listy. No a my musíme zistiť tú aktuálnu teplotu. Tá teplota určite nie je zhodná s teplotou ovzdušia. Pravdepodobne bude ten list trošku teplejší, ale nebude veľmi horúci. Hej. A v niektorých vrstvách koruny stromu naopak môže byť chladnejší, hej, keď je napríklad v spodných častiach koruny. A my práve preto musíme riešiť aj túto časť. A na to sa používajú rovnice energetickej bilancie listu. Samozrejme existujú aj zariadenia, ktorým tú teplotu listu môžete merať. To sú tie moderné prístroje, ktoré cez laserový princíp na diaľku dokážu odmerať teplotu objektov. Poznáte to možno z tých forenzných detektívnych seriálov, hej, Kosti alebo Kriminálka Las Vegas a podobne. Takže takéto prístroje sú, neviem, či ich máte k dispozícii aj u vás na fakulte. Ja sa priznám, nie, my máme, ale majú ich na prírodnom prostredí, hej, jeden alebo dva. Takže dajú sa takýmito, alebo sa môže merať aj cez infračervené žiarenie, hej, aj to je iný spôsob, hej. No ale toto s tým laserom je asi také najspoľahlivejšie. No a na tú teplotnú bilanciu listov sa používa opäť klasická fyzika. Tu potrebujeme poznať už aj prúdenie vzduchu, prúdenie vetra, pretože tým, ako prúdi vietor ponad listy, hej, tak sa zase ochladzujú. Hej, sa mení tá zložka transpirácie a tak ďalej. Takže preto aj ten vietor, o ktorom som rával, teda jeho rýchlosť a smer. No a tu sú jednotlivé komponenty, ja ich teraz nebudem menovať, je to klasická fyzika. Tu je potom ten klasický fyzikálny rovnica. A základom tej fyzikálnej rovnice je bilancia. To znamená súčet tých zložiek, keď sa vlastne prijíma teplo a teplo vlastne odchádza, hej, tak ich súčet tých zložiek musí byť 0. A o tom je tá teplotná bilancia. Áno. No, tie modely častokrát fungujú iteračne, pretože jednotlivé komponenty, keď sa zmenia, tak zmení sa celková bilancia a dovtedy sa iteračne menia, pokiaľ nedôjdeme k nule. Alebo sú zjednodušené, takzvané aproximačné, keď je to iba jeden jediný výpočet, tak je to napríklad aj v Sibyle a dopracujeme sa potom k tej výslednej teplote toho listu. Nebudem tu vysvetľovať detaily tej rovničky, nie je to teraz ani dôležité a je to aj dosť komplikované. Čiže dopracujeme sa k teplote listov a tým pádom vieme, aké sú podmienky pre asimiláciu. A keďže vieme, aké sú podmienky pre asimiláciu, vieme aj všetky vstupné faktory, tak už nám nič nebráni k tomu, aby sme priamo modelovali veľkosť fotosyntézy. No a tam vlastne platí, že časť oxidu uhličitého sa prijíma, to je vlastne cez tú produkciu, áno, a časť potom odchádza, to je tá respirácia, ktorá prebieha aj v listoch počas fotosyntézy a tá čistá bilancia nám tvorí nejakú asimiláciu. Ďalšie prístroje vybavenie, ktoré dokáže priamo merať tú fotosyntézu a jednotlivé komponenty, sú napríklad gazometre. Neviem, či máte, my na škole máme u nás vo Zvolene zakúpený
od firmy Licor Li 6400 XT. Videli ste to aj na tom videu, hej, kde som ukazoval, ako sa merajú tie jednotlivé zložky. Tieto gazometre majú tú výhodu, že vy tam priamo zatvoríte list, regulujete prístup oxidu uhličitého, regulujete prístup slnečného žiarenia, tam je také svetlo, ktoré produkuje to modré žiarenie. Niektoré dokážu redukovať aj vodu, alebo sa merá aspoň pri aktuálnej vlhkosti a menia sa tieto vstupné parametre a hneď sa merá na tom prístroji, tuto vám vykresuje krivku veľkosti asimilácie. Čiže veľmi efektívne nástroje, alebo ešte modernejšie postupy sú tzv. Klimaboxy, alebo klimatické komory, alebo tzv. Fytotróny, kde zatvoríte rastlinu do uzavretého prostredia, kde sa všetky vstupy do tej rastliny regulujú umelo a sleduje sa cez rôzne prístroje, ako to s tou rastlinou vyzerá. Neviem, ako ste vy na tom tuto máte, hej, na zakladaní lesov máte tieto klimaboxy, my tiež ich máme zakúpené vo Zvolene, takže tiež tieto veci dokážeme sledovať, aj keď je to len v začiatkoch, hej, nie sme v tom takí zbehli. Ale máme kolegov, ktorí sú veľmi zbehli práve v používaní tejto meracej techniky. No, táto meracia technika sa používa preto, aby sme dokázali odvodiť niektoré parametre do týchto modelov, respektíve dokázali ich aj preveriť, hej, že či ten model funguje správne. No aké sú metódy na modelovanie fotosyntézy? Bude to proporcionálny model, empirický model, model Michaelis-Mentenovej kinetiky, alebo najlepší model a najčastejšie používaný je to model podľa Farquhara a von Kämmerer, jedného profesora a jednej profesorky, to je tá von Kämmerer, ktorí vlastne odvodili, by som povedal, v súčasnosti konečnú podobu modelu fotosyntézy. No tu je proporcionálny model, ten je veľmi jednoduchý. Zoberie sa maximálne množstvo asimilácie, ktorú tá rastlina dokáže produkovať a iba sa redukuje cez nejaký faktor. Hej? Alebo cez viacero faktorov dokopy. To je veľmi jednoduchý spôsob. Empirický model sa podobá modelu Jarvisovmu pri vodivosti prieduchov, keď sa vlastne použije maximálne množstvo asimilácií a opäť sa redukuje cez nejaké redukčné empirické rovnice, ktoré redukujú množstvo tej asimilácie. A opäť tam vstupujú podobné charakteristiky ako pri vodivosti prieduchov, takže je to podobné. No, ďalší model je model Michaelis-Mentenovej kinetiky, ktorý používa rovničku, prvýkrát použitú Monsim a Saekim. Tu máte vlastne jej podobu. Spočíva na tom, že existuje určitý bod, kedy je polovičná hodnota tej maximálnej produkcie a to je vlastne veľkosť dávky v tej produkčnej hodnote maximálnej produkcie je bod, ktorý vstupuje do tejto rovnice. Je to vlastne rovnica, ktorá hovorí o intenzite enzymatických procesov. A musí táto rovnica poznať bod, kedy tá maximálna produkcia je polovičná a pri tej polovičnej produkcii je ten vstupný bod tej dávky. A ten, ak poznáte a poznáte maximálnu produkciu, tak na základe tej aktuálnej hustoty toho substrátu na osi X dokážete odvodiť aktuálnu intenzitu toho procesu. Takže to je model podľa Michaelis-Mentenovej kinetiky. Tiež nie je veľmi zložitý, ale má jednu veľkú výhodu, že na základe tohto modelu viete odvodiť aktuálnu koncentráciu oxidu uhličitého priamo v chlorofile. Hej? Dá sa takýmto spôsobom odvodiť a dá sa odvodiť aj kompenzačný bod. Viete, čo je kompenzačný bod? Okamžik, kdy se asimilace respirácii. To je to tu, hej? To je bod, kedy vlastne asimilácie v rovnovážnom stave s respiráciou. Ten kompenzačný bod potom veľmi často vstupuje do iných rovníc, hej? Takže to je jeden zo spôsobov, ktorý je taký, už je fyziologicky založený, ale je veľmi generalizovaný, zjednodušený. No, prichádza teraz ten výsledný, ten najlepší model, ktorý sme použili aj v rastovom simulátore Sibylla, a to je model podľa týchto dvoch profesorov, áno, sú tu aj znázornení,
No a využíva sa vlastne vzťah, kde sa hľadá časť fotosyntézy, ktorá je limitovaná množstvom, aktivačným stavom a kinetickými vlastnosťami rubiska. To je jeden komponent. A druhá časť je limitovaná regeneráciou rubiska na základe transportu elektrónov. Toto už presne vyplýva z toho, ako prebieha fotosyntéza matematicky, čiže to je prevedenie fotosyntézy do matematickej podoby. A nehovorím tu o tej klasickej rovnici fotosyntézy, hej, tej chemickej. Hovorím tu ozaj o tom matematickom vzťahu. No a tu je popísaný matematicky vo veľmi zjednodušenej podobe celý ten proces. A tu sú jednotlivé premenné, ktoré do tohto procesu vstupujú. Tie premenné sú definované pri nejakej porovnávacej hodnote, napríklad 25 stupňov Celzia, a sa veľmi často používa. A potom sa vlastne modifikujú v závislosti od aktuálnej teploty listu ešte. Áno? Tieto parametre, keby ste si použili do týchto rovníc, tak to sú štandardné parametre, ktoré by všeobecne mali fungovať pre dreviny v priemere. Hej? Takže kľudne už na základe toho si dokážete vypočítať, ak by ste zobrali, že priemerná teplota je 25 stupňov Celzia. No. Áno. Rubisko, to je vlastne enzym v liste, ktorý zabezpečuje fotosyntézu. Hej. To je špecifický ekofyziologický pojem. Takže to je najzákladnejší enzym, ktorý zabezpečuje fotosyntézu. No, prichádzame teraz k ďalšej zložke, pretože nie len fotosyntézou strom rastie, ale je tam aj tá negatívna zložka, ale nevyhnutná, to je respirácia. Strom respiruje aj cez deň, respiruje hlavne v noci, áno, a hlavne respiruje kvôli dvom dôvodom. Prvý dôvod je, že vytvára novú biomasu. Keď vytvára novú biomasu, tak musí spotrebovať určitú časť energie. Tú energiu, ktorú vytvorí, musí naspäť spotrebovať na viazanie do tej biomasy nových orgánov, či listia, keď sa tvorí, hej, či vetiev, či prírastku na hrúbke výške stromu, laterálny alebo axiálny prírastok. Čiže musí vlastne vytvárať tú biomasu. No a na to potrebuje energiu, ktorú musí spotrebovať a spotrebovajú dýchaním, a to je rastové dýchanie. Ale je tu ešte aj iná zložka dýchania, a to je dýchanie udržiavacie. Rastové dýchanie prebieha hlavne v noci. Čiže strom rastie v noci, hej, nazbiera energiu cez deň a potom v noci vlastne ju ukladá do pletív, pretože vtedy prevážuje to dýchanie. No ale udržiavacia respirácia funguje celý deň a slúži na to, aby udržiavala chod tých jednotlivých existujúcich orgánov. Komplet všetkých, ktoré v tej rastline existujú. Funguje vtedy, keď rastlina je prebudená z toho kľudu. Hej? Čiže keď vlastne je listová plocha, keď už rastlina vlastne má aktivovanú fotosyntézu. No a to udržiavacie dýchanie závisí, aj rastové dýchanie závisí od biomasy. A teraz, keď sa nad tým zamyslíme, tak rastové dýchanie bude závisieť od akej biomasy? No slúži na rast. Rastie čo? Všetko. Všetko. Ale slúži len pre tú biomasu, ktorá sa novo vytvorí. Nie pre tú, ktorá už je. Čiže slúži pre prírastok biomasy. Hej? Čiže je odvodená z veľkosti prírastku biomasy. A udržiavacie dýchanie, samozrejme, z celkovej biomasy, ktorú má strom k dispozícii. Používajú sa dva prístupy. Jeden prístup je podľa McCreeho, keď na rastové dýchanie sa používa obyčajný koeficient, napríklad 10% z biomasy, hej, z prírastku biomasy, vlastne taký koeficient hovorí o veľkosti tej zložky. A na udržiavacie sa používa tiež nejaký koeficient, ale pozor, ten je závislý od teploty. Používa sa metóda exponenciálnej bázy, to je táto rovnička Q10, do ktorej sa dosadzuje nejaká porovnávacia teplota, napríklad 25 stupňov, a táto exponenciálna báza hovorí, o koľko sa zmení respirácia, ak sa teplota zmení o 10 stupňov Celzia. Hej, preto to menovateľ je tam 10. Čiže to je jedna z metód. A druhá z metód je veľmi podobná podľa Tonleyho, ktorý používa metódu rastovej efektivity. Hej, takže to sú dve odlišné metódy, ale v podstate majú rovnaký základ. No, takže v
Do tejto fázy sme sa teraz dopracovali, keď už vieme, koľko rastlina vyprodukuje fotosyntézou, koľko spätne stráti respiráciou, tak vieme čistú primárnu produkciu. To nám stačí v lesníctve? To by stačilo pre nejakých ekológov, hej? Ale nám v lesníctve to stačí? No čo nás lesníkov zaujíma? Objem dreva? Objem dreva, hrúbka stromu, výška stromu, takže zďaleka nie sme tam, kde by sme ešte chceli byť. Preto my to v lesníctve máme zložitejšie. A musíme totiž to poznať aj to, ako tie vytvorené uhľohydráty v tých listoch sa translokujú, presúvajú do jednotlivých komponentov rastliny, to je translokácia. A samozrejme alokácia. To znamená, ako sa tie jednotlivé uhľohydráty ukladajú do jednotlivých komponentov rastliny. No a prichádzame k bodu, ktorý je v týchto modeloch najkomplikovanejší a v súčasnosti najmenej prebádaný a tvorí aj dosť, by som povedal, také riziko v tých modeloch, že sa nedokážu ešte tak dobre prepracovať k tým by som povedal, nevychýleným odhadom tých daných parametrov, ako je hrúbka, výška stromu. A to sú práve modely translokácie a alokácie. Na translokáciu sa využíva veľmi často Munková teória a tento Hagen-Poiseullové pravidlo alebo zákon, čo je čiste fyzikálny zákon. Tento fyzikálny zákon platí len vtedy, keby sme cievy a cievice brali za plne priepustné. Teraz by sme si mali teda sitkovice brali za plne priepustné. Musíme si teraz trošku zopakovať. Cievy a cievice na čo slúžia? Čiže ide voda zo spodu nahor a sitkovice už vlastne asimiláty z vrchu nadol, hej? A tento zákon funguje čiste z hydrauliky. Vieme, že sitkovice majú sitka, ktoré vlastne ako keby filtrujú, hej? No a platil by vtedy, keby boli plne priepustné. Hej. Takže je tam určité obmedzenie, aj keby sa to dalo ešte nejako ešte upraviť, aj sa to upravuje, ale je to príliš detálne a príliš podrobné a príliš v súčasnosti vlastne ešte neaplikovateľné. Preto sa častokrát modeluje priamo alokácia, nás nezaujíma, ako sa translokujú, ako prebiehajú tie látky z vrchu nadol, ale nás zaujíma priamo tá alokácia. No a na alokáciu existuje spústa rôznych prístupov. Napríklad tzv. Labeling, to je značkovanie. To znamená, vy viete rozdeliť celkovú biomasu na jednotlivé komponenty, a to tak, že pre každý komponent máte nejaký redukčný koeficient, ktorý súčet je 1. Hej? No, to je to značkovanie, to sa robí empiricky. Veľmi častý spôsob je alometria, keď vlastne sa do vzorca dosadzuje nejaká charakteristika, a dosadzuje sa vlastne alometrický koeficient a nejaká konštanta. Tých charakteristík môže byť viacej, veľmi často je to 1 a na základe toho sa vypočíta biomasa. Špecifický prípad je biomass expansion factor, že to je nejaké jedno číslo, ktoré expanduje z jednej jednotky na biomasu. Napríklad rastový simulátor Sibylla ako závislú premennú používa objem hrubiny stromu skôrov. A na základe objemu hrubiny stromu skôrov vie vypočítať komponenty jednotlivej biomasy. Hej? To je to, čo sme aj včera si ukazovali pri biomase. Toto sú také skôr empirické. Hej? Potom prichádza taký logický model, tzv. Metabolické nádrže, keď sa berie do úvahy, že tie uhľohydráty prichádzajú do nejakej nádrže, čas z nich sa stráca, že tam nejaký kohútik, ktorým sa vlastne strácajú tie uhľohydráty v procese respirácie. A teraz sú nejaké ďalšie kohútiky, nejaké pípy, hej, a teraz postupne z nich odchádza podľa priority, hej, najprv sa napríklad uspokojí produkcia plodov, potom je výškový rast listia a hrúbkový rast, potom rast koreňov a rezerva, hej. No, ďalší spôsob je model teleonomickej bilancie. Veľmi často je to odvodené na základe pomeru medzi alokáciou v listi a alokáciou v koreňoch. A bol odvodený pre trávniky, hej, ale môže všeobecne platiť aj pre les. A v tom prípade sa berie do úvahy podiel alebo intenzita dusíka a intenzita uhlíka. Pretože dusík je dôležitá zložka, ktorá prichádza koreňmi však. Áno.
A uhlík je dôležitá zložka, ktorá prichádza listami. A tieto dve veci, keď sa dávajú do pomeru, tak dokáže sa odvodiť pomer medzi biomasou listia a biomasou koreňov. Preto veľmi často modely požadujú ten NQC pomer dusíka k uhlíku. Hej. To je vlastne, aj sa často ľudia pýtajú, že na čo tam to je NQC, tak to je práve kvôli tomu, aby sme vedeli urobiť pomer medzi biomasou listia a koreňov. Ďalší model je model rezistencie transportu. Ten je taký najviac podobný tým ekofyziologickým procesom, pretože používajú sa zariadenia, to sú také čidlá, ktorými sa merá odpor transportu na rozhraní nejakých vrstiev. Áno? A na základe toho odporu sa dá potom merať veľkosť tej translokácie a tým pádom aj alokácie. Toto je veľmi blízke ekofyziológii, ale má to jeden velikánsky problém, že tie meračky sú tak variabilné, že v podstate sú nepoužiteľné. Hej? Stále je to ešte ovplyvnené x ďalšími premennými, ktoré sú častokrát nie veľmi jasné. No potom existuje ešte aj mechanický model, ten sa používa skôr na alokovanie biomasy iba po kmeni stromu. Hej, čiže ako sa ukladá po kmeni stromu a využívajú sa princípy nejakého statického nosníka, hej, ktorý je upevnený na spode, aby vlastne udržala tá biomasa, tú korunu a vetvy a tak ďalej, tak sa berie do úvahy táto fyzikálna zákonitosť. No ďalší model je proporcionálny model zdroja a výlevky. Preto je tu to umývadlo znázornené, hej, že zdroj je ten kohútik a výlevka je to, čo odchádza a funguje vlastne na tomto princípe, že sú vždy uspokojené nejaké maximálne potreby tých jednotlivých orgánov, hej, a podľa toho vlastne to celé funguje. To ako keď vy sa umývate, tak si toľko vody napustíte, koľko potrebujete, hej, tým kohútikom. No a najčastejšie používaný a veľmi dôležitý model je model Pipe Model Theory. Vychádza z teórie Pipe Model a funguje tak, že zisťuje biomasu na základe biomasy asimilačných orgánov, pretože v asimilačných orgánoch, čiže v listoch a ihliciach, prebieha asimilácia a fotosyntéza, takže vychádza sa z toho. No a funguje to tak, že Shinozaki odvodil tento vzťah už dosť dávno a odvodil, že veľkosť listovej biomasy, hej, viete si predstaviť veľkosť celkovej listovej biomasy, ak ju podelíte kruhovou základňou, ale teraz hovoríme iba o belovej časti, kde prebiehajú tie procesy, nehovoríme o jadrovej časti dreva. Ak ju podelíte, preto je červenou, ak ju podelíte tou kruhovou základňou, tak dostanete nejaký pomer L. A keď si to predstavíte, tak je to vlastne ako kruhová základňa krát dĺžka nejaký valec. Nejaký valec a ten valec je vlastne tá pipe, tá rúra. Čiže on hovorí vlastne o tom, že to množstvo tých látok vlastne prechádza ako nejakou rúrou a tá dĺžka a priemer tých rúr musí byť taký, aby dokázal zásobiť tú listovú biomasu. Snažím sa to hovoriť veľmi zjednodušene, hej. Až také jednoduché to zase nie je, hej, ale tu je niekde povedaný ten princíp, hej. Čiže veľkosť tej listovej biomasy závisí od tej jednotkovej rúry, lebo tá rúra to je jednotková rúra. Samozrejme, že niektoré rúry, to sú tie aktívne, ktoré sú v belovej časti, niektoré hnedé sú už uzavreté, pretože nezásobujú vodou listie, áno. No a tak toto potom nejako funguje a najväčšia tesnosť tej závislosti sa prejavila medzi beľovou časťou tesne pod korunou a tou biomasou koruny. Preto napríklad to AB, tu máte znázornené, prečo máme 3 rezy? Pretože tie rúry idú aj vetvami, aj kmeňom. Hej? Čiže musíte mať rezy vo všetkých tých častiach pod tou biomasou a tam je tá závislosť. Samozrejme, tu sa menia, môžete dať aj závislosť medzi touto kruhovou základňou, aj touto a dokonca aj medzi koreňmi. Hej? Čiže hovorí o závislosti tej biomasy, ktorá sa vytvára nad tej listovej biomasy, hovorím o listovej biomase, ktorá sa vytvára nad tou danou úrovňou. Vy by ste kľudne mohli urobiť rez aj tu, ale potom by ste museli brať len tú biomasu, ktorá je nad tým. Hej? Takže takto to nejako vzniká. Má to jeden problém. A to taký, že v tej časti kmeňa je potom to množstvo alebo
jednotková rúra je stále rovnaká, pretože darmo, či prerežete tu alebo tu, to množstvo biomasy je tu stále rovnaké. Hej. Tým pádom aj tá kruhová základňa by mala byť stále rovnaká, lebo používate stále ten rovnaký pomer L. A to nie je pravda, pretože strom má určitý tvar. No a preto sa potom vlastne do toho modelu ešte založilo niečo v tom zmysle, že to nie sú konštantné rúry, ale to je ako v vaskulárnom systéme človeka. Že máte systém menšieho počtu hrubších ciev, a potom v tých koncoch, tých orgánoch máte systém väčšieho počtu tenších ciev. Hej? Takže tento systém sa už dopracoval vlastne k takejto podobe. No a prichádzame k posledným slajdom v rámci dnešnej prednášky a to je modelovanie fenologických fáz. Prečo je fenológia dôležitá pri modelovaní ekofyziologických procesov? A čo to je vôbec fenológia? Vieme? Doba nástupu určitých áno. Jako olistění. Áno, čiže je to veda, ktorá sa zaoberá určitými fázami vo vegetačnom vývoji tej danej rastliny. Áno. A fenologické fázy nás zaujíma hlavne doba, kedy sa začína olisťovať. To nás zaujíma pri listnatých drevinách. Pri hličnatých to nie je problém. Pri listnatých nás zaujíma, kedy sa začínajú nasadzovať listy, kedy kulminuje olistenie, čo sme na tej krivke, a kedy začína zase klesať, až príde olistenie na nulu. Hej? Prečo? Lebo fotosyntéza vzniká v asimilačných orgánoch a my musíme brať do úvahy len to množstvo listovej plochy, ktoré momentálne máme pre tú fotosyntézu k dispozícii. No a na to sa používa modelovanie tzv. Timing bodov. To sú body, ktoré hovoria napríklad o začiatku púčania, hej? Alebo o začiatku plného olistenia, konci plného olistenia, začiatku opadávania, o poslednom opadnutí listu. Hej, to sú tzv. Timing points. Tie body sa veľmi často v fenológii sledujú, na to je špeciálna veda a sa normálne sleduje a sledujú sa iné veci, aj kvitnutie a tak ďalej, ale to pre tieto modely až také dôležité nie je, to olistenie je dôležitejšie. No a potom sa tieto body môžu modelovať. Modelujú sa napríklad minimálnymi metodami, to znamená, keď je nejaká určitá minimálna hodnota charakteristiky, nad ktorú dochádza už k fyziologickým procesom, napríklad 10 stupňov Celzia, hej, alebo sa prekročí určitá suma od začiatku roka určitej klimatickej charakteristiky a tak ďalej, alebo opačne na konci vegetačného obdobia je to s respiráciou. Hej. Keď prekročí suma respirácie určitú hodnotu, tak už dochádza k opadu listov a podobne. No, ak vieme tieto body, tak potom môžeme vymodelovať krivku. Na to sa používajú rôzne funkcie, tu máte príklady dvoch funkcií, alebo funkcia, ktorá je používaná aj v modeli Sibila, to je tá funkcia dávky a účinku, keď vieme okrajové body, vrchné body a vieme vlastne vyrobiť funkciu účinku podľa metódy Kahna. Hej, kde tu vlastne dosadíme S-kovú krivku, ktorá má v strede inflexný bod a tu je vlastne konštantná funkcia. A vy len zadáte poradie dňa v roku a k tomu dňu zistíte, aká je relatívne množstvo tej listovej biomasy, vynásobíte potenciálne množstvo listovej biomasy týmto indexom a dostanete aktuálnu listovú plochu, ktorá potom vstupuje do daného modelu. No a tou konečnou zložkou tých modelov, ktoré vlastne, čo musíme riešiť, je modelovanie stresu, modelovanie životnosti, modelovanie efektivity, vitality, konkurencie a samoprerieďovania. Častokrát sú to modely spojené s tými prístupmi, ktoré sme si ukazovali už minulý týždeň, takže ja ich tu nejako špeciálne rozoberať nebudem. Tu je taký vývojový diagram, aby bolo vidieť, ktoré zložky sa na tom podieľajú. No a ak toto všetko takto poznáme, tak môžeme dospieť do modelovania tých cyklov a toto už je komplexný vývojový diagram, kde sa modeluje komplexný cyklus rastliny, kde sa vlastne modelujú jednotlivé procesy. Toto biele to sú stavové premenné, to znamená, ja neviem, stav kmeňov, stav opadu, stav zápoja, stav pôdy, stav koreňov, humusu a podobne. A jednotlivé farby znamenajú zelená, to sú biochemické cykly, napríklad transpirácia, alokácia, respirácia. Žlté sú biogeochemické cykly, napríklad dekompozícia, mineralizácia, fixácia dusíka, lúhovanie, intercepcia. A hnedé sú geochemické cykly, napríklad perkolácia, alebo zvetrávanie, alebo zrážky. No a tieto modely sa snažia práve všetky tieto komponenty nejakým spôsobom riešiť a my si ukážeme, ako to je pripravované pre model Sibila.
No a tým pádom sme dneska prešli teoretickú časť, vysvetlili sme si, ako fungujú moderné modely, ktoré modelujú vývoj stromov a porastov na báze ekofyziologických procesov a veľmi sa blížia k tej realite, aspoň čo sa týka tých relatívnych hodnot. Pri absolútnych hodnotách je ešte trošku problém, lebo nie všetky procesy sú úplne známe a nie vždy sa nám podarí úplne napasovať na tú exaktne presnú alebo nevychýlenú hodnotu.